Mladé generácie, ktoré žijú v Slovenskej republike, alebo aj starší, možno aj pamätníci, teraz s radosťou pozerajú nový televízny seriál Dunaj k vašim službám. Tento televízny seriál ovplyvňuje nielen generáciu mladých, ale rozčuľuje hlavne starších, ktorí si ešte pamätajú na dom módy Dunaj, taký ako bol v skutočnosti. A žiaľ už nežijú pamätníci, ktorí by mohli potvrdiť, ako to vlastne bolo, keď bol Dunaj za slovenského štátu, respektíve počas vojny a ako to tam vyzeralo, ako to tam bolo. No je nutné pripustiť, že tvorcovia televízneho seriálu sa snažili aspoň nejakým spôsobom ukázať minulosť na Slovensku, minulosť v centre hlavného mesta Slovenska Bratislavy, ale žiaľ Bohu, treba povedať tak, ako to v skutočnosti je. Ide o fabuláciu. Ide o umelecké fejky a skutočnosť domu módy Dunaj v Bratislave bola nie že úplne iná, ale znova je to tu postavené podľa týchto moderných názorov, že ak je niečo faktom, dá sa to veľmi pekne prekrútiť. Takže pôjdeme ďalej. Na tomto obrázku máte zachytenú existenciu domu módy Dunaj niekedy už v 90. rokoch. To znamená, že obchodný dom Dunaj prežil slovenský štát, prežil prvú republiku Československu, prežil socializmus, prežil časť kapitalizmu až po 90. roky a v roku 2024 bol doslova ohlodaný až na kosť, to znamená na železobetónový skelet. Čo sa potom stalo, si možno povieme teraz alebo v nejakom ďalšom dieli. To, čo vidíte teraz, to sú naozaj 90. roky. Vidíte dolu na parkovisku na chodníku už také tie modernejšie autá súčasné. Ešte stále je tam nadpis Dunaj, ešte stále vedľa je tá nová časť obchodného domu, ktorá bola postavená niekedy v 80. rokoch minulého storočia. A ešte stále vidíte, a vidíte to nakoniec aj priamo na tom obrázku, že fasáda obchodného domu Dunaj, urobená z takých tých zeleno-bledých keramických kachličiek a z veľkých okien je tam. Dokonca sú aj dolu také tie povestné výklady, doslova teda taká tá kultúrna výkladová sieň, ktorá smerovala od ulice dovnútra. Bola tam taká ulička, respektíve z tej uličky z obchodu smerom von. To jediné je zdôraznené v seriáli, ináč nie je vidno poriadne nič z vonkajšej fasády, respektíve je umelou inteligenciou vyrobená fasáda, ale je umiestnená niekde medzi generálnu prokuratúru a medzi Štúrovú ulicu, takže takto to je tam a takto to je v skutočnosti. Bratislava ako jedno z väčších miest Československej republiky nemala takýto obchodný dom, respektíve dom módy a bola tu firma Jaroslav alebo Jaromír Brouk z Čiech, ktorá postavila alebo stavala takéto obchodné domy, veľmi moderné domy na štýl takých amerických mestských obchodných domov vtedy v Prahe a v niektorých ďalších mestách. A v Bratislave sa podarilo takýto obchodný dom pod taktovkou bratislavského architekta, neviem či Ludviga, naozaj na námestí, vtedy ešte to nebolo námestie Slovenského národného povstania, ale na hlavnom námestí v Bratislave postaviť. Takže bola to firma Jaromír Brouk, ktorá sa rozhodla v Bratislave postaviť takýto palác obchodu a bol mimoriadne atraktívny. V podstate v tom čase už bol jeden takýto mrakodrap, to bol mrakodrap mesiarskej firmy Manderla, ktorý vidíte tam v pozadí a potom kus ďalej
okolo tej historickej budovy Slovenskej pošty neskôr, tak tam bol postavený obchodný dom Baťa. Takže toľko k tomuto. Pri otváraní obchodného domu, bolo to niekedy v roku 1939, možno aj o niečo skôr, pretože obchodný dom Brouk, Bohuslav Brouk, vidíte, správne to tam je napísané, obchodný dom Bohuslav Brouk bol dokonca otváraný skôr ako pražský obchodný dom Bílá labuť. Biela labuť bola otvorená v roku 1939, tesne už po obsadení Českej republiky, ktorá vznikla v tej chvíli po obsadení fašistického Nemecka ako protektorát Böhmen und Mähren. Takže pôvodný názov obchodného domu v Bratislave bol Bohuslav Brouk a tá tlačenica dolu, ktorú vidíte, častokrát býva na rôznych antikomunistických materiáloch dneska popisovaná, že to bola tlačenica počas socializmu, keď ľudia sa bíli o to, aby mohli vojsť do obchodného domu. Takže tak, ako to tam máte vypísané, pri otváraní obchodného domu to nebola tlačenica za socializmu, ale bitka o prvý vstup do obchodného domu za prvej republiky Československej. A kto sa bil? Majetní ľudia, ktorí chceli byť prví v tomto unikáte, v tomto obchodnom. Nebudem hodnotiť seriál Dunaj k vašim službám, a možno je v tomto seriáli aj zmienka o vojnových rokoch, ktoré zažívala Bratislava počas slovenského štátu, ale nedá mi nespomenúť presne tieto dni, keď bola Bratislava bombardovaná americkým letectvom. Je jasné, samozrejme, lebo slovenský štát bol fašistický a bol to satelit nemeckej Tretej ríše. Každopádne americké lietadlá zbombardovali Bratislavu, a to nielen rafinériu Apollo, kam mali namierené, ale aj širšie okolie, dokonca Steinerovu a ďalšie niektoré budovy, dňa 16. júna 1944. Že to nebol len taký slabúčky nálet, že 3 lietadielka a niekto ručne hodil bombu dolu, bolo to 158 amerických bombardérov. No a ešte raz si zopakovali tento nálet 20. septembra 1944. Treba povedať, že boli to tragické udalosti, vtedy Bratislava prvý raz pocítila vôbec vojnovú atmosféru a tragédiu vojny. Celkovo si nálety vyžiadali vyše 100 ľudských životov a rozsiahle materiálne škody na majetku. Našťastie tuto nie je priamo obrázok, je tu niekde vpravo kúštik toho mrakodrapu Mandrela, teda obchodný dom Dunaj bol ušetrený a možno to v tom seriáli niekde je popísané, zdôraznené. Ja by som rád zdôraznil, že jedna z pracovníčok domu obchodný dom Dunaj už nemusela žiť a ja som nemusel byť na svete. V skutočnosti pani Mária, vtedy Koloseusová, mladá dievčina, sa nachádzala tesne pred bombardovaním a pred vyhlásením poplachu náletu toho 16. júna v priestoroch rafinérky Apollo. Bola tam odovzdať nejakú faktúru ako mladá dievčina v administratíve a keď odchádzala, zazneli sirény. V tej chvíli, keď zazneli sirény, všetci sa rozbehli. Trošku boli už poučení a cvičení, dalo by sa povedať, už vtedy existujúcou tzv. Civilnou obranou. Skočila do električky a priamo vyskočila z električky na námestí dnešnom Šafárikovom, kde bol teda protiletecký kryt a tam sa schovala. Čiže tomu bombardovaniu ušla možno v rozmedzi 10 minút. Koľkí ľudia, ktorí dokonca ani nemuseli byť v továrni Apollo zamestnaní, tadiaľ prechádzali alebo boli zabití alebo zranení. Takže toľko bol pozdrav amerických spojencov v Slovensku. A je škoda, že na to Slovensko zabúda.
Nože ale čo sa nepodarilo Američanov pri bombardovaní Bratislavy, to sa nakoniec podarilo nášmu legendárnemu kapitalizmu na Slovensku a našej zvláštnej trhovej ekonomike. Takže píše sa rok 2023. Nová trhová ekonomika developerov už nepotrebuje americké bombardéry, vystačí si aj sama. Ku veľkému údivu bratislavčanov v strede mesta dnes už v názve námestie Slovenského národného povstania zrazu videli búračku. Ľudovo sa tomu hovorilo v Bratislave zbúrko. A keď búračka bola dokončená, zrazu zistili, že sú tam obnažené dva železobetónové skelety. Jeden železobetónový skelet patril pôvodnému obchodnému domu Dunaj, tomu starému, ktorý bol Brouk a babka, a druhý skelet patril tomu novému, modernému, tej modernej budove, ktorá bola pristavená k obchodnému domu Dunaj. Čo sa to pre Boha stalo? Nuž, stalo sa to v trhovej ekonomike, že v roku 1992 bol štátny podnik, vtedy už štátny podnik, Dom módy Dunaj, ktorý mal pôvodne 3 dokonca obchodné domy, zlikvidovaný, premenený na akciovú spoločnosť a táto akciová spoločnosť skrachovala. No a keďže spoločnosť v trhovej ekonomike skrachovala, bolo ju možné odkúpiť, nový majiteľ sa chvíľu hral, chvíľu sa snažil ešte zarábať, no asi to neuvidíme na ďalšom obrázku, ale v 90. rokoch tohto storočia tam developer alebo ten, ktorý vlastnil obchodný dom, už prenajímal obchodné priestory povedzme Vietnamcom, povedzme rôznym bufetom, reštauráciám, rôznym obchodom a krachoval. A sústavne a stále krachoval. Náš prišiel rok 2017, keď obchodný dom bol vyprázdnený, prázdny, mŕtva fasáda, mŕtve výklady, no a chátral. Našťastie niekomu napadlo z mesta, že tento priestor je vlastne taký priestor, ktorý by bolo treba pre budúce generácie zachovať a prehlásil budovu Domu módy Dunaj za národnú technickú alebo kultúrnu pamiatku. Bolo to v roku 2000. Prišiel nový developer s veľkou radosťou zhrnul zo stola všetko, čo bolo možné, vypratal oba obchodné domy, dal ich zbúrať zvnútra aj zvonka, len narazil na železobetónový skelet. Tento železobetónový skelet sa nedá jednoducho rozbiť, naozaj by musel prísť nejaký dron alebo nejaký Iskander a poraziť to. A je to v strede mesta, je to veľmi citlivá záležitosť. Takže takto to vyzeralo v roku 2023. Hanba, obrovská hanba pre Bratislavu. No a ešte jeden záber dám. Toto súčasťou obchodného domu Dunaj sa za socializmu stali ďalšie dva závody. Jeden z nich bol závod Kamzík oproti Dunaju cez námestie, vidíte ho tu na obrázku, a druhý bol obchodný dom na rohu obchodnej ulice, ktorý za socializmu sa volal Pionier, ale nie je toto podstatné. Podstatné je to, čo vidíte, to znamená, že bol tu priechodný, prízemný obchodný dom, doslova taká obchodná pasáž, ktorú Bratislavčania volali ASO, pretože mala taký názov. Bolo to podľa vlastníkov Ander a Son a Ander a Son v podstate po 45. pravdepodobne na základe Benešových dekretov prišli o svoje majetky a v 45. na základe dekretu číslo 108 sa z tohto obchodu stal národný podnik a postupne ho potom prevzal podnik Domu módy Dunaj.
a bol vynikajúci práve tým, že uprostred mesta, naozaj v centre hlavného mesta, dalo by sa povedať, bola takáto obchodná priechodná pasáž taká, akú poznáme z Viedne, z Budapešti a z Prahy napríklad a z ostatných európskych veľkomiest. Takže sme si toho mohli vážiť a takto to teda vyzeralo. Je to len na margo toho, že obchodný dom Dunaj nebol žiadny bočný hráč, žiadna tretia liga, ale bola to prvá liga v centre hlavného mesta, tak ako to má byť. No a pretože sme nazvali celé toto video fabuláciou a fejkom, tak sa pozrite na tento obrázok. Nepripomína vám to, čo tam vidíte na tej koláži, fotografie z seriálu Dunaj k vašim službám? Podobná fašistická SS-ácká uniforma, podobné dámy, podobný nejaký ten majiteľ alebo fešák, ale samotné fotografie sú z českého seriálu, ktorý sa volá Zlatá labuť. Tento seriál bol vytvorený akoby na počesť obchodného domu Bílá labuť a práve že firma Brouk otvárala, nie firma Brouk, firma Babka, Brouk a Babka, oni sa spojili potom dohromady ako podnikatelia, otvárala Bílou labuť ako obchodný dom módy priamo hneď v roku 1939, iba pár dní po Anšluse, teda po pripojení Českej republiky, teda Čiech a Moravy k hitlerovskej Tretej ríši, čo bola tragická udalosť pre český a moravský národ. Takže celý tento seriál je taký trošku sladkobôľný, romantický, ale zároveň chce byť takou kronikou tých čias v Českej republike. A predstavte si, že ten istý námet, tí istí majitelia, tzv. Kučerovci, tie isté hrdinné postavy v seriáli sa odohrávajú aj v slovenskom seriáli Dunaj k vašim službám. Čím to je? No popisuje sa, že áno, je to inšpirácia týmto českým seriálom. Ono sa to v skutočnosti volá formát. To znamená, že tvorcovia nejakého televízneho programu nepotrebujú vymýšľať, nepotrebujú tvoriť. Oni jednoducho odkúkajú zahraničný televízny seriál alebo film alebo súťaž. Takto sme videli aj súťaže v krasokorčulovaní kedysi. A len ho teda ináč názvu, prípadne si kúpia licenciu, aby mohli tento formát verejne a celkom podľa práva používať a obsadia ho slovenskými hercami, trošku prispôsobia dej slovenským, nechcem povedať realitám, ale skôr reáliám alebo dobovým, no a začnú mať veľké úspechy. Takže tento seriál, milí priatelia, ktorí to pozeráte, a tu ma inšpirovala jedna z mladých dievčín, ktorá povedala, jaj, taká doba to bola, ja by som vtedy chcela žiť na tom Slovensku, pretože a pracovať v tomto obchodnom dome Dunaj. Za prvé, neexistoval žiadny obchodný dom Dunaj, bol to obchodný dom Brouk a Babka, alebo Bohuslav Brouk, ako bolo napísané na fasáde obchodného domu. A po druhé, všetko je vymyslené, je to fabulácia. Na Slovensku a v tomto obchodnom dome rozhodne neboli iba módni, bohatí ľudia, neboli iba predavačky, ktoré sa rady prispôsobili, pretože mali dobré zamestnanie. Mnohé z tých predávačiek niekedy ani nehovorili poriadne po slovensky, mondokovali, pretože to boli trošku aj utečenkyne z južného Slovenska, ktoré bolo zabraté po viedenskej arbitráži hortijovským fašistickým Maďarskom. Nepohybovali sa tu tak spontánne a suverénne SS-áci, ako je to vidno, Kolenič a podobný,
A neexistovali iba Židia, ktorí boli vlastníkmi a potom boli prenasledovaní, a neexistovala iba taká tá bratislavská spodina, už som sa rozčulil, bratislavská spodina, ktorá buď teda trpela chudobou, bola v odboji, alebo poprípade vstúpila do služieb gardy, Hlinkovej gardy, a teda bojovala proti Židom. Moja mama by o tom niečo vedela povedať, keby ešte žila. Ja som ale veľmi rád, že mama sa nedožila tohoto televízneho seriálu, pretože jej sa síce takéto seriály ľúbili a tá staršia generácia si obľúbila také tie americké seriály Dallas, Denver Clan z prostredia naftových miliardárov v Spojených štátoch, a nejak tak sa stotožňovala s tým, že takto by bolo dobre žiť. Však to bol aj dôvod, prečo potom veľmi ľahko vzniklo v roku 89 takéto pnutie a taká tá nespokojnosť s režimom a podobné veci. Všetci sme chceli byť v Dallase a v Denver Clane. Takže neviem, či všetci chcú byť v dome módy Dunaj k vašim službám, ale bol to obchodný dom Brouk a Babka a nevlastnili ho žiadni Kučerovci. Je to všetko výmysel českého televízneho seriálu. Pre taký záver a ukludnenie trošku je tu dobová fotografia a predavačiek z obchodného domu Dunaj v skutočnosti, čiže neboli to zas až také dámy a nemali všelijaké také tie módne oblečenia. Áno, mali nejakú rovnošatu, ale zas tak televízny seriál je televízny seriál. Sú tam známe herečky, ktoré tým pádom v seriáli vyniknú, získajú svoju slávu a budú z nich celebrity, alebo sú z nich celebrity a potom sa vyjadrujú k verejným politickým a režimovým otázkam Slovenska. Toto boli obyčajné dievčatá, ktoré boli šťastné, že našli prácu. A medzi tými, ktoré našli takúto prácu v obchodnom dome, bola aj pani Mária Koloseusová, vtedy ako 17-ročná. Ako som sľúbil, už ju ukážem. To znamená Mária Koloseusová, neskôr moja mama, za dôb socializmu, ktorá bývala v robotníckej kolónii na Robotníckej ulici v rodine železničiara, čiže nič moc. Ako vidíte, bol to taký učupený rodinný domček na Robotníckej ulici, kde teda z priečelia to nebolo vidieť, ale keď človek zašiel dozadu, tak tam bol taký nejaký mestský dvorček s nejakým psíčkom, prepáčte, že to tak poviem, s toaletami vonku, s priestormi pre kladenie uhlia a dreva vo vnútri, a mladá slečna Mária Zajacová, ktorá pôsobila ako inštruktorka alebo teda tanečnica, baletka v robotníckej telovýchovnej jednotke. Jedného dňa, keď brigádničila v obchodnom dome Brouk a Babka, spadla, zranila si koleno. Meniskus v tom čase ešte nedokázali chirurgovia operovať, takže začala krývať, nemohla poriadne nohu skrčiť. Takže čo s ňou? No tak našťastie, jak sa hovorí, Bratislava bola malá, takže nejaký príbuzný, ktorý pracoval v obchodnom dome Brouk a Babka, tak jej dal takú prácu administratívnu, kde teda nemusela stať za pultom. No a skoro ju to stálo život, pretože znova sa oblúkom vraciam k tomu, že potom nastalo 16. júna 1944 bombardovanie Bratislavy. No a pani Mária Koloseusová bola zaniesť do fabriky Apollo faktúru. Našťastie počula sirény, našťastie dokázala naskočiť do električky, ktorá ju odviezla pekný kus od Apolky na súčasné Šafárikovo námestie, kde sa teda mohla schovať do krytu. Takže takéto sú skutočné osudy v obchodnom dome Dunaj.
a my dáme potom pokračovanie skutočných príbehov obchodného domu Dunaj. Zatiaľ teda ďakujem a prosím, odkážte mladým, toto, čo vidíte na televíznom seriáli, je fabulácia. Toto rozhodne nie je skutočnosť. Každopádne vám neberiem žiadne ilúzie. Pozerajte si pekný televízny seriál, len neveďte ho ako historický dokument. Ďakujem.